Dlho nebol bežecký vlog, aj dneska si ho dáme. Plán je tu na Zdražoviec ísť po Zobovských kopcoch až na Tribeč a naspäť. Cca by tam byť akých 60 km, takže úta dobrodružstvo pred nami. Let's go! Prvé kopčeky za sebou. Snažil som sa do nich kráčať, a trénovať svoje ego, aby som sa neunavil hneď na začiatku. Prvý checkpoint máme, pyramída, výhľady na Nitru. Nice. Ďalší vrchol prejdený a 6 km za sebou. Teraz pohrebený na Žibricu. Žibrica rovno pred nosom. 10 km máme, pod Žibricou sme. Ideme ďalej. Prvá civilizácia. 18 km za sebou. Mám za sebou prvú občerstvovačku, doplnenie tekutín. A húra na Tribeč. 23 km máme. A tam ideme na toho vjebanca. I walk the lonely road. Píči, konečný vrchol, Tribeč, je to tam. 29 km, 3 hodiny 54 minút Zdražovec. A môžeme ísť naspäť. Let's go. 40 km mám už. Je to cítiť celkom. Tak idem si jebnúť kofolu, lebo už má na to strašnú chuť. 65 km píplo. Teraz začne ten boj. Bude treba makať. 50 km v nohách. Bolesť je skutočná. Pokračujem. 55 km. Teraz kráčam posledný kopec trasy. A už to dobúcham. 60 km. Je to tam. Fajn nedeľka. 8 hodín v pohybe. Malá ukážka Driny. Jak to vyzerá, keď sa niekto hrá na ultramaratónca. Bol som tvrdý.